Aj počas prázdnin to v našej obci žije umením. Ochotnícke divadlo Mojmírovce odohralo predstavenie pre deti z materskej škôlky. Sme Ochotnícke divadlo, ktoré pôsobí v priestoroch základnej umeleckej školy v Mojmírovciach. Dnešné predstavenie Malý princ, ktoré režíroval pán učiteľ Ladislav Kozma, sme si práve dnes pripravili pre našich najmenších členov z materskej školy v Mojmírovciach. Ako prvé predstavenie sme si vybrali veľmi známu rozprávku Malý princ, ktorá teda osloví aj malého, aj veľkého diváka. A práve aby oslovila toho malého diváka, sme sa rozhodli vohnať do tejto rozprávky aj prvky humoru. Bolo vidieť, že deti to veľmi zaujalo, veľmi bavilo a myslím si, že aj budúci diváci, ktorí to budú vidieť, tak budú medzi nimi nádejní, budúci divadelní naši kolegovia. Preto sa veľmi tešíme, ak sa niekto k nám pripojí. Dvere nášho ochotníckeho divadla sú pre vás otvorené. Radi tu uvidíme nových členov. V našom ochotníckom divadle to nie je len o hre, ale hlavne o ľuďoch. Skvelých, srdečných a vždy dobre naladených. Každá skúška je pre nás radosťou, nie povinnosťou. Podľa mňa toto je veľmi dobré. Ochotnícke divadlo, je to tu veľmi dobré. Máme plány nacvičiť ďalšie divadlo a keby sa k nám niekto pripojil, tak niečo aj väčšie. Ochotnícke divadlo Mojmírovce chce aj naďalej tvoriť srdcom, spájať ľudí a prinášať radosť.